Roman Procházka dnes rozhodl pěkným golem utkáním s Jabloncem. Roman, jak bys popsal tu golovou situaci? Tak ja som videl, že tá lopta sa ku mne odrazila a moja myšlienka bola už jasná, jak tá lopta išla ku mne, že čo najrychlejšie si ju spracovať a vypáliť a čo najväčšou silou, lebo videl som, že som dosť ďaleko od brany, takže chcel som dať čo najväčšiu silu a asi rozhodlo to, že to pred tým bránkarom skočilo a to asi rozhodlo, že to padlo do brany. Mohl by to být takový odrazový můstek k tomu úspěšnému střeleckému podzimu? Ja v to dúfam. Ja som rád hlavne za 3 body. Ako vždy som hovoril o tom, že tie góly do Dána nie rozhodujúce. Minulé dal Paťo, teraz som dal ja. Proste striedame sa, nemáme nejakého, čo by dával každý zápas nejaký gól, sa striedame, takže to je super a sme radi. Ten zápas, jak by se obecně zhodnotil? Bylo to hodně náročné, to vedení 1-0 jsme museli držet dlouho. Tak my sme vedeli, že nás čaká ťažký zápas. Jablonec je kvalitné mužstvo a nie náhodou sú tam hore v tabulke, takže to sme vedeli a prvý polčas bol z našej strany lepší ako ten druhý, ale zase v defenzíve sme ako mužstvo pracovali veľmi dobre, keď sme ich do žiadnych príležitostí nepustili a sme z toho ustražili a druhý polčas sme tam mali aj nejaké šance na protiútoky, ktoré sme mohli možno lepšie vyriešiť a dať druhý gól a rozhodnúť ten zápas, ale dneska stačí aj ten jeden. Tak zápas bol dosť náročný, Jablonec hral dosť nepríjemné, dohrávali, každý súboj boli agresívni, ale my sme si čakali na našu šancu, ktorá prišla, a tak sme si získali 3 body a ja som rád za ten nástup pred domácimi fanúšikmi a užil som si to. Jak si užil třeba i tu atmosféru tady? Tak ja som si už pozrel nejaký ten zápas, odkedy som tu, takže atmosféra je tu fantastická. Ľudia sú našim 12. hráčom, takže je to super. Přišel jsi tam za stavu 1-0, když se bránilo to vedení, Jablonec měl nepříjemný tlak. Jak těžké to bylo? Tak bolo to dosť náročné pre mňa, lebo dosť dlho som nehral súťažný zápas, ale musel som sa s tým vyrovnať a ako som povedal, uhrali sme si tie 3 body dôležité.